Na slávnostnom večeri sa stretli generácie starých i mladých umelcov všetkých kultúrnych žánrov. Rovnako ako predchádzajúce roky, aj ten minulý bol bohatý na množstvo kultúrnych aktivít, ktoré si našli svojich divákov. Kultúra v Lani bola plná naozaj výnimočných počinov, zrodu nových umeleckých diel, nových kapiel, ale zároveň aj na tej druhej strane oblúka nás viacerí jej nositelia opustili. Bola taká, aký je život. Organizátori každoročne oceňujú prácu jednotlivcov, kolektívy a inštitúcie niekoľkými typmi ocenení, či už je to cena predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja za tvorivé činy roka, pamätné listy riaditeľiek regionálneho kultúrneho centra Hornonitrianskeho múzea a Hornonitrianskej knižnice, ceny okresnej organizácie Matice slovenskej Prievidza za partizánske, ďakovné listy Združení miest a obci Hornej Nitry a Horného Ponitria, cena Združenia pre rozvoj regiónu Horná Nitra, cena občianskeho združenia K2000 a cena oblastnej organizácie cestovného ruchu Horná Nitra Bojnice. Nápad oživiť v mladých rukách pastierske píšťaly pretavili do reality folkloristky Pavlína Haragová a Milena Pánisová. Zorganizovali vzdelávacie prezentačné podujatie, ktoré sa stretlo s veľkým záujmom mladej generácie a motivovalo mnohé deti k hre na píšťalku. Ja mám vnitre jedného malého žiačika, ktorý bol na tomto kurze a ktorý mi prišiel v septembri do školy, že pani učiteľka, a môžeme hrať niečo aj na tých píšťalkách? Že dobre, tak si zoberú píšťalku hraj, tak teraz mi tam hra na píšťalkách a myslím si, že sa z toho úplne teší. Takže myslím si, že malo to význam tento projekt. Projekt Oživme v mladých rukách zabudnuté píšťaly získal cenu riaditeľky regionálneho kultúrneho centra za tvorivý čin roka v oblasti folklorizmu. Ludmila Húsková v slávnostný večer na pódiu ceny nielen odovzdávala, ale sama aj jednu preberala. Za netradičné a inovatívne kultúrne aktivity získalo regionálne kultúrne centrum Prievidza cenu občianskeho združenia K2000. Táto kultúrna inštitúcia totiž už 10 rokov organizuje cyklus koncertov Štvrtok jedine koncert. Dramaturgie celého cyklu sa od začiatku zhostila Magdaléna Hjaniková. Je to úspešný projekt, hoci na začiatku nám nebolo všetko jedno. Vlastne my si pripomíname jeho 10. ročník a tie prvé ročníky bolo dosť náročné presvedčiť Prievidžanov o tom, aby prišli ten štvrtok k nám a vypočuli si hudbu, ktorá nie je komerčná, neznie z rozhlasu, neznie z televízie. Takže bolo to zo začiatku určite ťažké, ale presvedčili sme postupne prievidského a regionálneho diváka, aby k nám prišiel a ocenil často známe, často menej známe, ale určite vždy kvalitné mená. Sú ľudia a kolektívy, ktorí svojimi vystúpeniami prezentujú región nielen na hornonitrianskej pôde, ale i za jej hranicami. Často veľmi úspešne. Takov je i tanečná skupina Slniečka, ktorá pracuje pri neziskovej organizácii Slniečko Materská škola Handlová. Za dve prvé miesta v kategórii Mažoretky a rozplieskavačky a v kategórii Open choreografie na celoslovenskej prehliadke moderného tanca Deň tanca 2017 v Žiari nad Hronom získala ďakovný list Združenia miest a obcí Hornej Nitry. Tanečnú skupinu Slniečka vedie Judita Tonhauserová, ktorá už 40 rokov pracuje s malými deťmi a ich pohybovú zdatnosť pretvorila do organizovaného tanca. Viete, to veľmi sa im to páčilo, darilo sa im to a som šťastná, že im to tak vyšlo. Mali radosť z toho, aké výsledky dosiahli, že to robili s radosťou a verím, že budú pokračovať v tých tanečných choreografiách a vôbec budú mať radosť tanca, hádam, po celý život. Mám také skúsenosti, že mala som v škôlke už aj pred 20 rokmi deti, ktoré dneska už tancujú spoločenské tance a sú majstri Slovenska. Najvyšším ocenením v oblasti kultúry je cena Trenčianskeho samosprávneho kraja za osobitný prínos k rozvoju kultúry Hornej Nitry. Medzi ocenenými boli aj Stanislav Malega a Milan Gross. Stanislav Malega je niekoľko desiatok rokov spojený s folklórom a predovšetkým s tvorbou programov hornonitrianskych folklórnych slávností. Je to zaujímavá práca, lebo je to práca s ľuďmi plus materiálom, ktorý je ešte, chvála Bohu, stále živý. A pokiaľ máme zdroje a informácie,
formácie, ktoré ešte neboli na javisku, tak je to dobré, že to funguje. Len je horšie s tým, že nám mrú starí informátori a veľakrát už sa dostávame do problému, či to, čo ide na javisku, je úplne pravda, a keďže nám títo informátori, tí starí informátori pôjdu preč, tam bude trošku problém, ale snad tie historické záznamy a etnografia tak nám snad v tom pomôžu a budú držať tú úroveň. Fotograf systematicky mapujúci život v regióne, taký je Milan Gross, ktorý hovorí, že byť fotografom je v podstate drill. Fotografovanie považuje skôr za životný štýl ako biznis. Čo poteší fotografa? Keď sa dielo páči. Ale to ešte neznamená, že keď sa dielo páči, že musí byť dobré. Lebo dneska je všeobecný vkus je dosť taký komplikovaný a väčšinou sa páči to, čo je krásne. Lenže to, čo je krásne, je väčšinou do prázdne. Ja mám skôr rád také fotografie, ktorá má nejaký obsah, ktorá povie, a koniec koncov aj škaredo je estetická kategória. Večer kultúry bol i spomienkou na tých, ktorí svoj život spojili s prácou pre iných a ktorí si už ocenenie sami neprevezmú. Do kultúrneho neba odišli vlani a začiatkom tohto roka Ignác Marko, Anna Bukovianská a Marian Ondáš.